O mesiac nastúpia deti do škôlky. Nástup do škôlky je náročný aj pre rodičov. To, ako dieťa vníma škôlku, závisí aj od našich poznámok a poznámok okolia. Ako dieťa pripraviť na režim v škôlke? Prečo dieťa pred nástupom do škôlky vývinovo klesne a nevie veci, ktoré už vedelo? Ako zvládnuť odlúčenie? Téme sa budeme venovať v nasledujúcich minútach v relácii Vitaj doma rodina, ktorú vysielajú hudobný dramaturg Jakub Akurátny a redaktor Ondrej Rosík. Na moje otázky bude odpovedať špeciálna a liečebná pedagogička, mama 3 detí a autorka projektu Hravo s Mackom Zuzana Poláková. Začal by som pri rodičoch. Boja sa aj rodičia nástupu detí do škôlky, prežívajú obavy, strach, možno aj ten pocit, že vlastne už to dieťa nebude doma pri tých rodičoch? Rodičmi to všetko začína. V podstate to, aké obavy a strachy prežíva dieťatko, je častokrát zrkadlením toho, aké obavy a strachy a aké myšlienky má v hlave práve ten rodič, ktorý v ideálnom prípade bol 3 roky s dieťatkom doma a zrazu to jeho malé dieťa nejak rýchlo vyrastlo. Má odísť od toho rodiča a áno, tu sa nemení len život dieťaťa, ktoré sa stáva z toho malého drobuliatka zrazu škôlkárom a má teda novú rolu v živote, ale rovnako tak aj rodič prechádza zmenou, kedy sa z toho rodiča stáva rodičom škôlkara. Môžu tie obavy byť spojené aj s tým, že vlastne my ako rodičia možno máme sami zlé skúsenosti zo škôlky, možno si tak reflektujeme to svoje detstvo a spomíname si na to, ako to bolo s nami v tej škôlke? Určite sa to môže preniesť takýmto spôsobom, že rodič mal nejakú zlú skúsenosť, ktorej sa obáva a ktorej chce uchrániť to svoje dieťa, ale ja si skôr myslím, že tu na tie obavy a strach prichádzajú skôr z toho, že naozaj máme pocit, že tie naše deti sú navždy v našich očiach malé a bojíme sa toho nechať im tú zodpovednosť a dovoliť im narásť. Toto je podľa mňa častejší strach, ktorý rodičia majú. Ani to nie je o tom, že čo všetko som zažil ja v škôlke, lebo tie škôlky sa menia a naozaj mení sa tam aj to, ako sa pristupuje k deťom. Ja verím, že v každej materskej škole pracujú ľudia, ktorí majú srdce na svojom mieste a berú to ako svoje poslanie a práve preto nevidím dôvod, aby sa rodičia báli. Ale tí rodičia sa častokrát naozaj boja tej zmeny, lebo ľudia majú len v podstate jeden taký veľmi vážny strach, ktorý je súčasťou nášho celého života a to je strach z nepoznaného. Ako náhle sa nepoznané stane známym, ten strach zmizne. K tomu môže pomôcť napríklad aj to, že ako rodičia si vykomunikujeme tie veci s personálom škôlky pred tým, než to dieťa do škôlky nastúpi. Komunikácia je vždy a vo všetkom kľúčová, tak aj v škôlke jednoznačne. Pokiaľ rodičovi má pomôcť to, že sa porozpráva s pani učiteľkou na to, aby voči nej získal takú tú dôveru, aby vedel, že je to ten správny človek, ktorému odozdáva ten svoj drahokam, to svoje dieťa, prečo nie? Akože je potrebné mať v sebe tú istotu, mať informácie, ktoré nás utvrdia v tom, že nášmu dieťatku nič nehrozí, mať informácie a naozaj ten pocit dôvery voči škôlku, voči pani učiteľku, voči každého, kto tam pracuje, pretože práve tým, keď rodičia majú dostatok informácií, ten strach sa znižuje. Je veľmi dôležité komunikovať s pani učiteľkou o tom, ako to prebieha v škôlke, tie prvé dni, nástup, áno, ako fungujú v tej škôlke, lebo často režim, ktorý majú detičky doma, je iný ako v škôlke, takže áno, ten rodič potrebuje informácie. Zároveň, keď tam už vloží to svoje dieťatko do škôlky, odíde a stráca kontrolu nad tým, ako sa darí jeho dieťatku, potrebuje tú spätnú väzbu od učiteľa, ale funguje to aj naopak. To je taký trojuholník. Áno, rodič potrebuje komunikovať o škôlke s personálom škôlky a s dieťatkom. Dieťa potrebuje o škôlke komunikovať s pani učiteľkou a s rodičom. A pani učiteľka potrebuje o tom, ako to v škôlke funguje, prebieha, komunikovať a odovzdávať si navzájom informácie ako s rodičom, tak aj s dieťaťom. O mesiac nastúpia deti do škôlky. Nástup do škôlky je náročný aj pre rodičov. To, ako dieťa vníma škôlku, závisí aj od našich poznámok a poznámok okolia. Ako dieťa pripraviť na režim v škôlke? Prečo dieťa pred nástupom do škôlky vývinovo klesne a nevie veci, ktoré už vedelo? Ako zvládnuť odlúčenie? Téme sa budeme venovať v nasledujúcich minútach v relácii Vitaj doma rodina, ktorú vysielajú hudobný dramaturg Jakub Akurátny a redaktor Ondrej Rosík. Na moje otázky bude odpovedať špeciálna a liečebná pedagogička, mama 3 detí a autorka projektu Hravo s Mackom Zuzana Poláková. Začal by som pri rodičoch. Boja sa aj rodičia nástupu detí do škôlky, prežívajú obavy,
strach, možno aj ten pocit, že vlastne už to dieťa nebude doma pri tých rodičoch? Rodičmi to všetko začína. V podstate to, aké obavy a strachy prežíva dieťatko, je častokrát zrkadlením toho, aké obavy a strachy a aké myšlienky má v hlave práve ten rodič, ktorý v ideálnom prípade bol 3 roky s dieťatkom doma a zrazu to jeho malé dieťa nejak rýchlo vyrastlo. Má odísť od toho rodiča a áno, tu sa nemení len život dieťaťa, ktoré sa stáva z toho malého drobuliatka zrazu škôlkarom a má teda novú rolu v živote, ale rovnako tak aj rodič prechádza zmenou, kedy sa z toho rodiča stáva rodičom škôlkara. Môžu tie obavy byť spojené aj s tým, že vlastne my ako rodičia možno máme sami zlé skúsenosti zo škôlky, možno si tak reflektujeme to svoje detstvo a spomíname si na to, ako to bolo s nami v tej škôlke? Určite sa to môže preniesť takýmto spôsobom, že rodič mal nejakú zlú skúsenosť, ktorej sa obáva a ktorej chce uchrániť to svoje dieťa, ale ja si skôr myslím, že tu na tie obavy a strach prichádzajú skôr z toho, že naozaj máme pocit, že tie naše deti sú navždy v našich očiach malé a bojíme sa toho nechať im tú zodpovednosť a dovoliť im narásť. Toto je podľa mňa častejší strach, ktorý rodičia majú. Ani to nie je o tom, že čo všetko som zažil ja v škôlke, lebo tie škôlky sa menia a naozaj mení sa tam aj to, ako sa pristupuje k deťom. Ja verím, že v každej materskej škole pracujú ľudia, ktorí majú srdce na svojom mieste a berú to ako svoje poslanie a práve preto nevidím dôvod, aby sa rodičia báli. Ale tí rodičia sa častokrát naozaj boja tej zmeny, lebo ľudia majú len v podstate jeden taký veľmi vážny strach, ktorý je súčasťou nášho celého života a to je strach z nepoznaného. Ako náhle sa nepoznané stane známym, ten strach zmizne. K tomu môže pomôcť napríklad aj to, že ako rodičia si vykomunikujeme tie veci s personálom škôlky predtým, než to dieťa do škôlky nastúpi. Komunikácia je vždy a vo všetkom kľúčová, tak aj v škôlke jednoznačne. Pokiaľ rodičovi má pomôcť to, že sa porozpráva s pani učiteľkou na to, aby voči nej získal takú tú dôveru, aby vedel, že je to ten správny človek, ktorému odozdáva ten svoj drahokam, to svoje dieťa, prečo nie? Akože je potrebné mať v sebe tú istotu, mať informácie, ktoré nás utvrdia v tom, že nášmu dieťatku nič nehrozí, mať informácie a naozaj ten pocit dôvery voči škôlku, voči pani učiteľku, voči každého, kto tam pracuje, pretože práve tým, keď rodičia majú dostatok informácií, ten strach sa znižuje. Je veľmi dôležité komunikovať s pani učiteľkou o tom, ako to prebieha v škôlke, tie prvé dni, nástup, áno, ako fungujú v tej škôlke, lebo často režim, ktorý majú detičky doma, je iný ako v škôlke, takže áno, ten rodič potrebuje informácie. Zároveň, keď tam už vloží to svoje dieťatko do škôlky, odíde a stráca kontrolu nad tým, ako sa darí jeho dieťatku, potrebuje tú spätnú väzbu od učiteľa, ale funguje to aj naopak. To je taký trojuholník. Áno, rodič potrebuje komunikovať o škôlke s personálom škôlky a s dieťatkom. Dieťa potrebuje o škôlke komunikovať s pani učiteľkou a s rodičom. A pani učiteľka potrebuje o tom, ako to v škôlke funguje, prebieha, komunikovať a odovzdávať si navzájom informácie ako s rodičom, tak aj s dieťaťom. Pristavil by som sa teraz pri tom, ako vlastne komunikujeme to, že ide dieťa do škôlky. Ovplyvňujú tie poznámky okolia alebo možno aj nás, rodičov, to, ako tú škôlku dieťa vníma? Toto je najdôležitejšie na celej komunikácii s dieťatkom, pretože veľmi často sa aj v praxi, v bežnom živote stretávam s tým, že mi na to malé 3-ročné dieťa, ktoré doteraz tu maminka krmila, prebaľovala, učila ho na ten nočníček, pomaličky sa učilo rozprávať, chodiť a stávalo sa tou bytosťou, ktorá je už relatívne samostatná, tak my zrazu na ňo navalíme taký tlak. A to práve tým, že začneme komunikovať štýlom, že ty už máš 3 roky, no ty už pôjdeš do škôlky. To čo je toto za plače? Neplačeme, nemôžeš niečo nevedieť, ty nesmieš zlyhať, ty musíš podávať výkony, ty sa musíš vedieť najesť, prezliecť, v žiadnom prípade nemôžeš robiť scény, hlavne mi neurob hanbu v tej škôlke, nie, že tam budeš plakať. A presne toto je forma komunikácia, ktorá to dieťa totálne zdesí skôr, ako vojde do tej škôlky, kde mu skutočne nič nehrozí, ale samozrejme zažije tam zmenu, ale takáto komunikácia, kde na to dieťa fakt vyvíjame obrovský tlak, aký má ono podať výkon v tej škôlke, ako sa má správať, že nesmie byť samo sebou, že sa nesmie na nikoho spoliehať. Presne toto robíme my, rodičia, tým deťom.
že im nedovolíme byť sami sebou, že im nedovolíme ísť do škôlky s radosťou a zastrašujeme ich, ponižujeme ich, hádžeme na nich neskutočný pocit viny, tlaku, hanby. Už len tá predstava, čo sa asi v tej škôlke deje, keď sa tam nesmiem potýkať. Čo sa tam asi deje, keď nesmiem sa okvackať polievkou. Veď to znie, ako keby sme to dieťa posielali na koniec sveta a nie do škôlky. Ale pozor aj na opačný extrém v komunikácii, a to taký, že áno, častejšie vidím práve to, že rodičia sa stavajú do tej roli, toto všetko ti tam hrozí, toto všetko tam bude hrozné, na toto všetko buď pripravený, hlavne nezlyhávaj a funguj naplno, ale rovnako tak z tých negatívnych emócií častokrát v tej komunikácii prejdeme aj do takých superlatív, kedy tí rodičia v snahe ukázať škôlku ako úžasné miesto idú do takých megalománskych rečí a sľubov, kde dávajú dieťaťu sľuby, ktoré nie je možné proste splniť. A to v zmysle, že pôjdeš do škôlky, tam sa všetkým páči, aj tebe sa tam musí páčiť a tam si nájdeš veľa kamarátov a veľa hráčiek a pani učiteľka bude úžasná, ona sa bude stále usmievať, ale aký to má dopad? To dieťa príde do škôlky, do cudzieho prostredia, kde sú cudzie tváre, cudzie prostredie, naozaj cudzie hračky, cudzie mená, úplne cudzí svet a ono tam má byť ako doma, hneď ideálne lusknutím prsta a teraz si predstavte, že tá pani učiteľka možno nie je prvý deň, ale je prirodzené, že je človek a jeden deň bude mať, kedy sa usmievať nebude. To dieťa, ak mu niečo slúbime, tak to musíme dodržať. To znamená, že nemôžeme my dieťaťu nasľubovať hory doly, aké to tam bude úžasné, ako tam fantasticky varia, keď to dieťa nikdy v živote predtým nechcelo jesť zeleninu a zrazu bude mať naservírovanú zeleninovú polievku pravidelne. Také dieťa sa normálne zrúti a bude nešťastné, sklamané už len z toho, že tie sľuby neukazujú to, aká je tá realita. Ono bude očakávať niečo iné, ako je tá realita a toto mu môže rovnako ublížiť ako to, keď ho rodičia, babky, tety desia a keď to tam bude náročné a ťažké. Určite v komunikácii poďme do vecnej komunikácie, ktorá nie je emočne zafarbená. Mali by sme sa aj detí pýtať, zaujímať sa o to, že ako oni prežívajú ten nástup do škôlky, to, že čo ich vlastne čaká? To je úplne ideálna forma komunikácie s dieťatkom, kedy my mu poskytujeme informácie, ktoré nie sú zafarbené emočne. To znamená, hovoríme o tom, ako to napríklad funguje v tej škôlke. Prídeš do škôlky, budeš tam papať, budeš sa hrať, niečo nové sa naučíš, áno, spoznáš nové detičky, pôjdete na ihrisko, ideálne dostať to do praxe, to znamená, ak sa bavíme o tom, že máme mesiac zo škôlky, každý jeden deň choďte na prechádzku s dieťatkom okolo škôlky, absolvujte si tú trasu ku škôlke, pozerajte sa na to, aké je ihrisko, čo reálne vidíte na tej škôlke, aká je výzdoba triedy a tu vieme krásne aplikovať takéto, že nehovorí rodič, čo je pekné na škôlke, ale radšej posilňuje tú pozitívnu spätnú väzbu a ten pohľad na škôlku u dieťatka. To znamená, že ten rodič, a tu na to naozaj platí viac ako inokedy, menej hovoriť, viac sa pýtať. Pozor na otázky, a tešíš sa do škôlky? No čo vám má dieťa na to povedať? Radšej naozaj choďte na také tie vecné, viditeľné veci, to znamená, stojíte pred tou škôlkou a pomenujete si. No, toto je škôlka, do ktorej budeš chodiť. Ktorá hračka sa ti páči na ihrisku? Vyskúšaš pieskovisko alebo pôjdeš radšej na hojdačku? Pýtajte sa detí na ich pocity, ale vy im ich nesugerovávajte v zmysle, že takto by si sa mal cítiť. Tu je veľmi dôležité príjmať akékoľvek emócie dieťatka, ktoré môže mať naozaj reakciu rôznu. Tu je dôležité naozaj zameriavať sa na fakty, oboznámiť dieťa formou informácií, ako keby ste čítali recept, v podstate bez emócií, to, ako prebieha deň v škôlke, kedy ten rodič príde, kedy odíde, oboznámte ho s tým, že ten rodič sa vytratí, nebude tam. Môžete s dieťatkom plánovať to, čo všetko bude robiť, na čo sa teší, ale opäť, on ide do tej neznámej situácie, ten žiačik, to dieťatko, ono nevie, čo ho tam čaká. Takže radšej urobme to, že fakt riešme viditeľné veci. Fakt si prejdite tú cestu do škôlky. Pozerajte sa, akej farby je škôlka, aké má dvere, aké má okna, aká je tam výzdoba, aké hračky je vidieť navonok. A o tom sa rozprávajte s dieťatkom, aby sa budoval už teraz ten vzťah k tomu, že touto trasou budem chodiť každý jeden deň.
Môže tam byť taký nesúlad, že dieťatko nám síce aj hovorí, že sa teší do škôlky, ale my vidíme možno na tých telesných prejavoch, že je nervózne, že je nepokojené, že možno horšie spí, nechce jesť. Môže sa to stať. Ono najčastejšie sa stávajú tie reakcie detí, že dieťa buď veľmi striktne pomenuje, ja do škôlky neidem a je to sprevádzané nervozitou, plačom, spomalením alebo až vrátením sa vo vývine, v zmysle, že dieťatko si viac vyžaduje takéto mojkanie, zrazu nezvláda situácie, ktoré zvládalo, vyžaduje, aby ho maminka krmila. Je to úplne prirodzené, je to naozaj reakcia strachu, ktorá odoznie, keď dieťa spozná tú škôlku a trošku sa v nej adaptuje. Potom býva reakcia, kedy dieťatko hovorí, super, teším sa do škôlky, ale je fantastická, ak takáto reakcia u dieťatka je. To znamená, že ten rodič ho tou škôlkou nestrašil. Lenže treba si naozaj všímať aj iné veci, nielen to, čo dieťatko hovorí navonok, lebo ono sa môže usmievať, ale vnútorne môže cítiť nervozitu z toho nepoznaného. A preto treba si všímať také signály a spozorniť, ak dieťatko napríklad má nejakú fyzickú nervozitu, že prešlapuje, že sa začalo pocikávať, že si vklada nejaké predmety do úst alebo ruky do úst, že naozaj ide nám ako keby v tom vyvinie dozadu. Presne toto nám prezrádza, že to dieťatko tam ten strach má, aj keď o ňom nehovorí. A je to v poriadku, ale my ako rodič o tom musíme vedieť. Vy teraz prežívate presne túto situáciu, o ktorej hovoríte v tom zmysle, že nastupujú vám dokonca 2 vaše deti do škôlky. Ten režim sa výrazne zmení aj pre rodičov, aj pre dieťa. Dá sa na toto nejako pripraviť už vopred, už pred tým nástupom do škôlky? Uvedomujem si, že nie každý rodič je režimový a má režimové dieťa. A mnohí rodičia si myslia, že keď tu máme prázdniny, mali by sme si užívať. Deti by mali byť do 10. večer hore a vyspávať do obeda a podobne. Ale toto môžeme aplikovať u pubertiaka, nie u škôlkára. Takéto maličké deti naozaj potrebujú v živote stereotyp. Ten im dodáva dávku istoty v živote. Práve preto deti majú radi napríklad rozprávky, lebo presne vedia, ako tá rozprávka prebieha, že ten vlk síce sa bude pokúšať ubližiť tej červenej čiapočke, ale zachráni ich horár. Oni to zbožňujú. Nie kvôli tomu príbehu, ale kvôli tomu, že je to tak stereotypné a oni v tom cítia práve tú istotu. A rovnako to aj v živote dieťatka potrebuje v tomto prípade určite istotu. Moje deti majú, neviem, či to víťazstvo, alebo tú smolu, že majú mamu učiteľku a teda ja som bola celý život režimová mama, ktorá im nedovolila ponocovať, ale moje deti majú pevný režim. Denný režim som vždy prispôsobovala tomu, že som si bola vedomá toho, že pôjdu do materskej školy a práve preto je potrebné robiť tu na čo najmenej zásahov, tých zmien v živote, toho, že dieťatko nastúpi do školy materskej, že tam má naozaj nových kamarátov, nové prostredie. Tých zmien je tak strašne veľa, že ja neodporúčam robiť ďalšie zmeny v živote dieťaťa. To znamená, čím skôr sa musí ten rodič nastaviť na to, že už ideme do škôlky, snažíme sa mať ten škôlkarský režim, to znamená naozaj ráno okolo tej 7. 8. vstávať, aj napriek tomu, že sú prázdniny. Naozaj sa snažiť doma vybudovať ten škôlkarský režim, aby to dieťa nemalo stres ešte z toho a nezažívalo tú zmenu, že chodí v inom čase spinkať, v inom čase chodí papať a to dieťa by bolo úplne zmetené v tom dni. Oni potrebujú vedieť a práve tak sa riadia v čase. Oni presne vedia, ktorá činnosť po akej nasleduje. Tak funguje materská škola. Že deti presne vedia, že keď sa dohrajú s hračkami, pôjdu na obed, pôjdu spinkať. Tie činnosti sú stále rovnaké v tej materskej škole. Napriek tomu, že sú rôzne, áno, a rozvíjajú dieťatko komplexne, také tie základné body, ako keby oporné, sú v tej materskej škole fixne dané. A je to práve preto, aby to dieťatko tam cítilo istotu a nemuselo sa báť. Práve preto to musí rodič vybudovať čím skôr, ak to nevybudoval doteraz. Naozaj od augusta snažte sa mať ten režim, ako je v škôlke. Ak ste to tak mali približne, tak je to úplne to najlepšie, čo môžete pre dieťa urobiť, lebo zvyk sa buduje niekoľko dní, hej, ako najmenej uvádzajú psychológovia, že na to, aby si niekto vytvoril nejaký zvyk, trvá 21 dní. U dieťatka môžeme o zvyku hovoriť v rozmedzi 4 až 6 týždňov. Ja vám garantujem, že sa vám to vráti práve v tom septembri, keď nebudete musieť znova nastavovať spánkový režim a nebudete musieť bojovať v živote dieťatka ešte aj s touto zmenou oproti tej zmene, ktorá je v súlade s tým, že dieťa nastupuje do škôlky. V tomto období už možno majú nakúpené rodičia veci pre deti do škôlky a možno sa ešte len chystajú
ich kupovať? Je dobre kupovať tie veci s deťmi? Tie veci budú používať tie deti, práve preto ich musia vyberať oni. Povedzme si pravdu, aj my si najradšej vyberieme topánky, hej, je lepšie si ich vyskúšať, ako keď nám niekto daruje topánky alebo nám ich kúpi. Áno, poteší to, ale presne nie je tam taký ten vzťah, takže tu jednoznačne všetky veci, ktoré je potrebné kúpiť do materskej školy, k tomu nástupu, či už nejaký batôštek, alebo možno nejaká fľaška, alebo papučky, pyžamko. Kupujte to s deťmi a ja odporúčam nie cez internet, ale v kamennej predajni z dôvodu, aby si to dieťatko mohlo ošahať, ohmatať, ovoňať, vybrať si naozaj motív toho svojho obľúbeného hrdinu. Naozaj všetky veci, ktoré kupujte s deťmi, lebo aj toto je forma komunikácie. Už sa nám blíži tá škôlka, už nastupujeme. Práve preto naozaj vezmite to dieťa, urobte z toho výnimočný deň, kedy si doprajete možno o kopček zmrzliny viac. Jasné, tie papučky musia spĺňať nejaké bezpečnostné kritériá. Ale dieťatku dáte na výber 2-3 možnosti, ja neviem, na jednej sú autíčka, na ďalšej bagre, na ďalšej sú ponorky a dieťa si môže zvoliť ten farebný motív. To dieťatko tam volí práve to, čomu má najbližší vzťah, aby mu to proste bolo sympatické, aby rado používalo tieto predmety, ktoré bude potrebovať v škôlke. Skúsme poradiť, čo nám môže pomôcť, ako pripraviť to dieťa na odlúčenie ešte predtým, než nastúpi do škôlky. Ak pomaličky budujeme možnosť byť bez dieťatka, toto je taký ideálny spôsob, aby dieťatko netrpelo tým, že odišlo ako keby od rodičov a rodičia od neho. To, čo môže rodič urobiť, je to, že postupne necháva dieťatko u starých rodičov na hodinku, na 2, necháva to dieťatko s ockom, naozaj tá mama sa postupne vytráca, aby to nebol taký šok, že to dieťa tam potom je vlastne v tej škôlke 8 hodín. Čo by ale to dieťa malo teda zvládať pred nástupom do škôlky? Sú nejaké činnosti, ktoré by malo vedieť? Veľmi záleží od stanoviska materskej školy, ako si to nastaví, pretože sú súkromné materské školy, ktoré rešpektujú to, že nie každé dieťatko je schopné proste vzdať sa plienok alebo cumlika v tomto veku. Je fajn, že je tu taká možnosť, lebo v štátnych školách materských takéto veci veľmi neakceptujú a väčšinou v smernici tej materskej školy je uvedené, že prijímajú detičky, ktoré majú 3 roky a je to práve taký vek, kedy už to dieťatko naozaj je relatívne samostatné v sebaobslužných činnostiach. To znamená, že to dieťatko by sa malo vedieť samo, v prípade s nejakou menšou pomocou prezliecť. Malo by sa vedieť obuť, malo by si vedieť umyť tváričku, samostatne sa najesť, malo by vedieť pomenovať to, že má potrebu ísť na toaletu, vyhľadať toaletu, vykonať tú činnosť. Naozaj by už malo byť teda odplienkované a samostatné, čo sa týka papania, prezliekania. Ale toto je taká dvojsečná zbraň, lebo poviem, že dieťa by malo vedieť pomaličky riešiť nejaké konflikty alebo situácie, aspoň tým, že vyhľadá pani učiteľku a požiada o pomoc. Lenže tie 3-ročné deti sú tak veľmi rozdielne, tak veľmi individuálne, že jedno 3-ročné dieťa vám rozpráva vo vetách príbehy a iné 3-ročné dieťa sotva komunikuje 1-2 slovami. Takže pani učiteľky sú na to zvyknuté, určite sú schopné a hlavne sú kompetentné prijať každé dieťa vo všetkých jeho rozdieloch a v jeho individuálnych možnostiach a danostiach. A naozaj fantastické je to, že v tej materskej škole to dieťatko veľmi rýchlo porastie práve vďaka rovesníckemu učeniu a tým, že nebude sa môcť spoliehať na maminku, ktorá, povedzme si pravdu, sme občas trošku lenivé a jednoducho chceme tým našim deťom urobiť život vykladaný dlaždičkami, len aby nemali v živote žiadny problém. A my máme tú chybu, že jednoducho, keď to dieťa sa hnevá, lebo už je unavené, nechce sa mu upratovať hračky, maminka povie, ja to urobím. Keď dieťatko sa hnevá, že sa mu nedarí dať ponoštičku na nožičku, maminka priskočí, urobí, oblečí dieťa, nakrmiť dieťa, lebo mu to dlho trvá, lebo veľmi vymýšľa, lebo asi je unavené, lebo asi ho niečo boli, lebo asi má zlý deň. A robíme všetko za tie deti, len aby oni neboli konfrontované s tým, že musia pohnúť prstom. A práve v materskej škole, samozrejme nie nejakou násilnou formou, ale takouto hravou a tým, že vlastne to bude taký davový efekt, že to robia aj ostatní, tie detičky veľmi narastú, naučia sa riešiť aj konflikty medzi deťmi, naučia sa byť aj viac samostatné a tie mami naozaj spočiatku budú možno plakať za dverami, lebo im bude ľúto, že odkázali to svoje dieťa
len tak, samo na seba a už tam nie sú a nemôžu pomôcť. A to dieťa sa s tým popasuje. Ono v 3 rokoch už je schopné byť bez mamy a vedieť sa o seba v týchto naozaj samoobslužných základných činnostiach postarať. Čo je na tom ale fantastické, je aj to, že aj detičky, ktoré možno sa doma javia ako pohodlné, tým, že uvidia v materskej škole, že ostatné deti sa obliekajú, prezliekajú, odpozorujú to, ako to robia tie deti, je to úplne iné, ako keď ich to učia rodičia. A teda netreba mať stres z toho, ak vaše dieťatko napríklad sa stane, že sa pocíka, alebo ešte potrebuje doma na spinkanie dudku, no tak v škôlke bude nové prostredie, nové pravidlá a dokáže sa s tým stotožniť. Ja odporúčam naozaj vycibriť to dieťatko tak, aby do tej škôlky išlo s istotou, že to zvláda. Aby tam nemalo stres z toho, že ešte sa musí niečo učiť. Ale pokiaľ vaše dieťatko sa vám zdá nepripravené, nehačte ešte flintu do žita, nechajte to na tie odborníčky, ktoré to vedia posúdiť. Lebo ak by to dieťatko nezvládalo po nejakom období tú adaptáciu na škôlku, naozaj by sa nenaučilo prezliekať, chodiť na vece. Pani učiteľky sú naozaj pripravené na to, že sa tam stane aj nejaká nehoda, že to dieťatko občas aj potrebuje pomôcť a veľmi radi to urobia. Verím v to, ale nechajte vyhodnocovanie toho, či to dieťatko zvláda alebo nezvláda na tých, ktorí majú potrebné skúsenosti, majú taký ten odhad, ako sa to bude ďalej vyvíjať a zároveň majú potrebný odstup. Ako zvládnuť odlúčenie v prvých dňoch alebo aj počas toho, že zrazu to dieťa sa aj tešilo do škôlky a zrazu uprostred, povedzme po 3 mesiacoch, má nejaké ťažkosti, už sa mu v tej škôlke nepáči? Nepredĺžujme a neprehlbujme smútok dieťaťa. Emócie sa tým, že ich spolu zdieľame, v skutočnosti nedelia, ale násobia. Preto to, čo je potrebné urobiť, je naozaj pri príchode do škôlky, ak dieťatko začne plakať, naozaj ten 1., 2., 3. deň, vtedy to je najviac viditeľné, počuteľné, lebo teda dieťatko je v tej neznámej situácii, vtedy odporúčam urobiť si z toho zábavu. Naozaj nepridávať tam všetko takéto, ja viem, že ti bude smutno, aj mne budeš chýbať, prosím vás. Nikdy to nikomu nepomohlo, keď sme sa viac ľutovali. Nech je to akýkoľvek problém, nech to vy akokoľvek vidíte. Sú to emócie dieťaťa, na ktoré má právo ich prežívať. Úlohou rodiča je ich prijať. Pozor, nenakaziť sa nimi. To je pre mami občas veľmi ťažké, keď vidia naozaj taký ten srdcervúci plat svojho dieťaťa a zrazu nevedia, ako ho odovzdať pani učiteľke a už aj oni majú slzy na krajičku a hovoria si, ideme domov. Ale tu je naozaj veľmi potrebné uvedomiť si, že tá mama v škôlke je mama superhrdinka. To znamená, že tá mama musí byť v takej pohode, že nie ona sa nakazí tou emóciou strachu, smútku od dieťatka, ale ona ho nakazí tou pohodou a tým, že to spolu zvládnu. Je veľmi dôležité tu dieťatku dať tú istotu, že ho ľúbime, že sa pre ňoho vždy vrátime. Ideálne naozaj ten čas, ani nehovorte o čase, dieťa nemá predstavu o čase, ale pomenujte činnosť, po ktorej prídete. Toto dodržte. Môžeme s lúčením začať už počas cesty do škôlky? Lúčenie naozaj nepredĺžujte. Vyhráťte si už doma, predtým ako idete do materskej školy, nejakú chvíľku na to, aby ste sa pomojkali, poľúbili. A potom už do škôlky môžete ísť rôznymi formami. Napríklad dnes budeme do škôlky skákať. Raz chodte čo najpomalšie, raz dvíhajte nohy čo najvyššie. Skáčte na jednej nohe, na druhej nohe. Kto tam bude najrýchlejšie, najpomalšie? Tá cesta už má byť ľahká. Tam už nedávajte pozornosť tomu, aké náročné to bude. Keď už vstúpite do tej škôlky, neustále nastavujte hranicu. Toto je veľmi dôležité. Áno, prijať emócie. To dieťa môže plakať, to je v poriadku. Ono má dôvod, hej, ono sa bojí. A ten rodič ho môže ubezpečiť. To je veľmi dôležité, že ho ľúbi, že pre neho vždy príde a že mu pomôže to zvládnuť. Ale je rovnako nevyhnutné nastaviť hranicu bez ohľadu na to, že teraz plačeš, je potrebné ísť do škôlky. Tu je pani učiteľka, odovzdajte naozaj ruku pani učiteľke, ruku toho dieťatka, posledná pusinka a odchod. Vo vašom kurze, ktorý som si pozrel pri príprave na túto reláciu, spomínate aj to, že si môžu rodičia vytvoriť s deťmi taký lúčiaci rituál. Milí rodičia, ja vám ani neodporúčam navrhovať na lúčenie veľké stískačky, pusinkovačky, pokiaľ si to nevyžiada dieťa. Radšej si tieto potreby naozaj naplňte ešte doma, pred odchodom do materskej školy
A v materskej škole skúste si vytvoriť nejaké 2-3 rituály, z ktorých si dieťatko bude voliť. Normálne na kartičky si vytvorte napríklad ikonku alebo ilustráciu toho, že dáme si nejaký potlesk alebo dáme si tanček. Môže tam byť kľudne nejaká tá vzťahová rozlúčka štýlom pusinka, boštek. A dieťatko má zábavu z toho, že si môže ako keby vybrať tú jednu kartičku, ktorou sa rozlúči. Mala by to byť naozaj zábavná forma, aby sme trošku to dieťatko namotivovali, že to zvládne. Predáme dieťa pani učiteľke a utekáme. Žiadne čakanie, že či moje dieťa bude plakať alebo nie. Vo väčšine prípadov to funguje tak, že ako náhle sa stratí z očí mama, zíde aj z mysle. Nie vždy je to tak, ale do 5 minút tie deti prestanú plakať. Ono to nie je plač kvôli tomu, že som v škôlke. Ten plač je tam naozaj v súvislosti s tým, že musím sa rozlúčiť s mamou, ktorú ľúbim. Takže keď tá mama už odíde a naozaj nastaví tú hranicu, že teraz je čas byť v škôlke, to dieťatko sa s tým stotožní a zvládne to. Môžete to tu znova odbremeniť to dieťa tým, že napríklad tá rozlúčka bude vyzerať, no dobre, tak ty ideš pani učiteľke a teraz si zahráme preteky, či budeš prvý pri okne a tam si ešte zakývame, že to bude tá rozlúčka. Môže sa stať, že sa problémy s lúčením objavia až neskôr? Môže sa stať, že dieťatko, ktoré sa spočiatku naozaj radovalo, tešilo sa do škôlky, fantasticky to tam všetko prechádzalo, tak napríklad po prvej chorobe, keď dieťatko bude, dajme tomu týždeň doma, sa môžu vtedy objaviť plače. Alebo keď sú nejaké prázdniny, že zrazu sa pretrhne ako keby ten sled tej stereotypnosti, dieťa chodí do škôlky a vtedy sa môže objaviť to, že aj dieťatko, ktoré tam bolo úplne spokojné, začne plakať. A je to práve preto, že ono si uvedomí, že toto pravidlo, chodím do materskej školy, je tu už navždy. A toto ho vlastne tak vydesí. Alebo môže to byť práve tým, že ak bolo chore a zrazu má ísť do škôlky, že teraz som bol doma, jak mi bolo dobre doma samému, nemusel som sa s nikým deliť a teraz sa mám zase vrátiť do tej škôlky. A ono to prejde, naozaj. Hovorili sme o odlúčení a rozlúčiť sa budeme musieť v týchto chvíľach aj my. Mojou hostkou bola špeciálna a liečebná pedagogička, mama 3 detí a autorka projektu Hravo s Mackom Zuzana Poláková.